Sraz moje meno je Niklas Peď a vítajte mojho nového let's playu na hru GTA San Andreas. Hovoríte si. Čo? Prečo? To točím zase. No lebo... Proste som sa na konci pýtal, že... Lebo som sa na konci včerajšieho videa pýtal, chcete ešte, aby som pokračoval v GTAčku v poslednej misii, ktorú mám so Zírom? A jeden typek mi napísal do komentárov, áno, pokračuj. Ináč posledná časť, normálne ja fakt ľudia neverím, 6 lajkov. Čo je pre mňa celkom dosť a úplne som bol z toho, že čo ti jebe? Áno, to moje zbytočné označovanie. A potom, že ty vole. Viete, ako dal som to zdieľať po rôznych facebookových stránkach a zrazu BOOM 6 lajkov a komentár typu, že pokračuj ešte v GTAčku, natož ešte GTAčko, takže OK, tak keď GTAčko, tak GTAčko. Ináč bajdu, kurva, výborne. Ináč GTAčko. Vice Cityčko, to iba moji kamaráti hovorili, že to je ich srdcovka, to oni už prešli a ja o to nejak moc extra záujem nemám, lebo je tam pre mňa taká nevýhoda, že hlavný hrdina nevie plávať. Čiže zdrbem sa do rieky, utopím sa, konečne. Čo bude pre mňa celkom dosť veľký problém, možno natočím Vice Cityčko, neviem. Alebo možno natočiť niečo iné. No. Potom ďalej... Piatok 13. Viem, že... Neviem, ako dlho nevyšiel, ale... Každú chvíľu vyjde, to sa nebojte. A... No, možno dneska vyjde GTA San Andreas aj GTAčko. Ja som jedný. Možno vyjde dneska GTAčko, no nie, možno, ale určite. A ešte vyjde aj piatok 13, ktorý už mám natočený, ale zabudol som ho zostrihať a vydať. Jasné, že u mňa je niečo extrémne. Jeden typek napísal do jednej facebookovej skupiny, že nech pokračujem v tej mojej divnej cringe sérii, cancer sérii, ako vidím reklamy. Ako čakal som trošku väčší úspech od tejto série, narobím si piču, niečo, a to je na piču, keď si v hlave predstavujete, že to bude mať úspech, tak to nebude mať úspech, a keď si myslíte, že to bude sračka, tak náhodou ono to má úspech. Tiež som si myslel, že GTAčko po prvých 3-4 častiach prestane, lebo to nikoho nebude baviť a že... Čo si kokot. A že... OK. Čiže včera som dorazil Tempennyho, ktorý už nevedel ovládať požiarné auto. Zajebal som Big Smoka s nepriestrelnou vestou. Bude nám chýbať chlapík, ktorý sa dal na tú zlú stranu. A... Toto neobrodím. Jo, dal som to. Wow. A teraz mám ísť kerou pičou. To je sen. Dobre, keď rozjebeme auto, tak to strihnem. Menší nutkanie mi hovorí, že to auto chcem rozjebať na schvál. To auto prežilo.
A možno budem natáčať aj GTA San Andreas multiplayer. Lenže to si musím potom stiahnuť. Počkaj, ja ju mám v notebooku. Ako stiahnutú verziu. Cez ktorú viem, ako sa dať na sámko, lebo... Dá sa to dať aj cez Steam verziu. Lenže ja keď som videl tutoriál, som pozeral typu, že... Čo? Lebo u mňa programovanie je to vôbec. To som stal absolútny kokot. A tak. A už mám teraz vybrať jeden server, ktorý som hrával. A chcem, že by teda zase od začiatku, lebo ma si dajú stať ale pravde kvôli tomu, kvôli dlhodobej neaktivite. Do piče. Wow! $47 za stand. Nice. Hovorím si. Nelietaj nad tým skurvenou loďou, ktorá má na sebe stíhačku, ktorá je pravdepodobne vojenská. Prečo som cez ňu preletel? A však čo, hneď našu púpeť hviezdiček, že toto bol tak kokotný nápad. Ja až keď som letel jetpackom, som pozeral, že čo? Škorpík 70 nábojov? No vlastne... Vlastne som tam mal, že 70, pomerčka 50. A kokoti ma skoro zrazili. Takže teraz ide rage misia a po nej ide misia typu absolútne nudná, nekecajmi do práce. To už som videl. Berkeley has his sycophantic lackeys do all his launch the Red Baron. Jeden down. Kamera. Only 3 delivery boys left. Jak troch. Ako s palivom som na tom dobré. Čo je dobré? Ináč keď som bol menší, som myslel, že palivo je z častiny benzín. No a to som bol ešte malý hlúpy kid, teraz som veľký sprostý kokot. Miška. Piče. Poď, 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 poď. Pozor, to piče auto. No poď. Teraz tu sviňu. Alebo... Pokiaľ sa pozrel niekto kedysi, keď býval po Minimaxe Animax, tak tam bola taká pičovina, sa to volalo, sa mi zdá, že bezkonkurenční Banzuke. A tam boli také challenge, a ešte tam bola aj helikoptéra na diaľkové ovládanie. Čo keď ste sa dostali do checkpointu, tak ste si mohli doplniť, no nie palivo, ale to bolo na baterky. A keď ste narazili do nejakej prekážky, tak vám tá helikoptéra vybuchla. Neviem, čo to kurva bolo, či nejaké skurvené vzdušné míny, alebo čo. Ale OK. No. Posratá červená hračka, ktorá sa náhodou volá Červený baron. Baron. Jakým tam doletím? Toto ne. My poor guy, Carl. It's the only choice we have.
cúvaj, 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 cúvaj. To je se... Už vidím teraz, jak to dojebe. Ty kokos, môj skill v lietaní, ja už som to hovoril aj minule, je absolútne na piču a ja môžem mať aj splnené všetky misie z letenia. Vlastne z lietania. A podobne pičoviny, ale načo? Keď som sa v tých misiach aj tak nezlepšil, keď som ich mal. No poď ty vzdocha. Super. Tak skvelé. Ale však, tu pič, toto je fakt, že misia za trest. Proste výrobca GTAčka nedostal nažrať a za trest vytvoril túto misiu. Cúvaj, ďakujem ti. Ako tie prvé, to je jednoduché, ale ty kokos, ja lietam jak najebaný. Jebi. Poď. Doraz toho skupu. To fakt nie je už. 5 korunová kokotina, ktorú náhodou nemuseli Číňania, ale Američania. Ja neviem, čo je lepšia výroba kokos. A mne môže byť jedno, že finished, ale moje palivo ide tak trošku do piče. Aha. Veľmi dobré, veľmi dobré. Launch the Red Baron. Don't let him get away. Punish him for his war crime. One down, four to go. Dobre, jedného som dal, ešte štyria. Ty kokos, toto je... Idem radšej tam hneď dozadu. Lebo... Áno? Lebo tí kokoti sú absolútne ide vzadu. A potom bude pre mňa problém vrátiť sa naspäť a potom ešte doraziť ďalšieho čuráka. Takže ja musím byť presný, to nemôžem dojebať.
som hovoril o tom, že to nemôžem dojebať. Tak toto ani zo... Sačej pičo. Toto... Toto ovládanie. Dobre, to ešte stíham. Pokiaľ mi nerozjebú lietadlo. Alebo pokiaľ mi náhodou nedojde palivo. Ináč na začiatku mi napísalo, keď som chcel zistiť, či natáčam 60 fps, keď som dal si preval deliť, že program GTA.sa prestal pracovať. A mne to nešlo ani odkliknúť, ja som musel dať odhlásiť sa a až potom ísť zase naspäť, lebo som nechcel ten notebook úplne vypnúť, po prípade restartovať. Ako podľa mňa táto misia lepšia ako prelietávať tými oné krúžkami na tej skurvenej lietajúcej škole. No aj keď... Každý má ten svoj názor. Až niektorí toto môžu považovať ako najťažšia misia v GTAčku. A ty kokos. Niekedy sa... Teraz si hovorím, prečo som sa kurva pýtal. Ty skur... Toto nie je možné. Ja fakt strieľam do toho jedného typka. On si ma všimne. On ide preč. Jo. Dúfam, že toho vado neprežije. Ideme ďalej. A keby som nemusel s tým skurveným lietadlom ešte pristáť. Čo to je? Toto nie je možné. Toto fakt... No dobre, dobre. A ne, prečo ide do steny, ty kokos, čo si asasín? Že ideš cez okno, aka Assassin's Creed 3, Connor Hayton. A možno aj nejaký iný Assassin's Creedovia po trojke. Sústredenie, čiže pôjdem pravdepodobne ticho. Prosím, nedojde mi palivo, prosím, nech mi nedojde to skurvené palivo, lebo sa fakt naserám. Musím byť kurevský opatrný. Nechcem túto misiu robiť od znova, lebo je to absolútna pičovina. Vypínam motor.
Jo? $5,000 sice je to menej ako dostávam. Ale... Krásny pocit. Počkaj, skáďal som dostal 367 671. Počkaj, za poslednú misiu, nie? Ľudia, si to idem fakt uložiť, lebo... Nechcem riskovať jednu skurvenú vec. A savíček máme... Here. Dobre, takže toto je čisto teoreticky tretí pokus, na tretí som to dal. Ale nie je sa toto video, okej? Okay? Ja taký, že pozriem, že či sa mi napája onen notebook, že či sa nabíjatky, že keby sa mi nenabíjal. A teraz by sa mi vypol. Ja by som si povedal, že... Zajebte ma. Nerozumiem ťa. My heart is strong like steel. Oh yes, absolutely. You visited my body, I'll take you on the magic. Ináč musel som prepísať názov dielu, nedal som, proste dal som preč fajn. Čo mi pripomína jednu vec, mal by som fakt kurva zmeniť miniatúru. Kurva. Posledná útrapná skurvená misia. Ktorá nie je až taká rageovacia, ale... Zero? I'm off to engage with destiny, good or bad. What the hell are you talking about now? The hour of judgment is upon me, and I must ask myself if I am a sheep or a goat. Carl, will you be my second? Here are some letters. I've left everything to you in case I don't make it. Please. Already own it? What's wrong with you, man? We are crossing the Rubicon. I am to engage in battle with Berkeley. At stake, honor, and our very lives. It's funny. I've never noticed before how beautiful this time of year can be. I may never again see Rome in the springtime. A butterfly. Come on with all the talking, man. Is you gonna battle Berkeley or what? It's a fight to the death. Come hither. Behold, no man's land. Man, y'all take this shit seriously. Berkeley's headquarters is across no man's land. I'll drive the bandit, you fly the goblin, and help any way you can. If I get the bandit into Berkeley's base, he must leave San Fierro for good. Let battle commence! Dopíče, to ešte náš čas. Ja na to taktiku. A keby si tú kokotinu zobral? Carl, don't be an idiot. Use the goblin to move that barrel. Ja ti dám idiota, že toho zhodím na teba, ty kokot. Ja to akože nemôžem ešte zobrať tú skurvenú bombu. Toto je taká kokotina, to je fakt... Carl, I'm blocked! Tako, do piče. Počkej, čo mám? Čo mám stisknúť, aby som to... Čiže musím spadať? There's another cursed barrel in the way. Dobre, ja by som ho zabil, ja by som ho zajebal najradšej. Move it! Carl, Berkeley's blocked me again. Jak znova, prvýkrát to spra... Ja to jebám. Jaj, týmto to dávam. Mám ešte stisknúť tú skurvenú myšku. Ja to som ešte vo vnútri, tam môžem výjsť vyššie. Počkaj, bomba, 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 tady. Mám to. A teraz musím odpáliť... Do piče. Musím odpáliť všetky tie kokotiny. A to je strašné, keď tento jebo do mňa furt bude pičovať. Asi, že sprav toto,
A rýchle... Get a plank from our base and make a bridge across that gap. Ja by som mu normálne teraz hneď v momente vypol zvuk. Lebo ja za to nie som platený. Opatrne, nechcem odjebať aj seba, okej. Okay. Zhodneme sa na jednej veci. Nebudeme to komentovať. Nebudeme to komentovať. OK? To je sen. Ja taký, že presne to dám na ňo a potom, že... Jasne, vedlo. Neverím. To je utrapná misia. Ja som vedel, že ja som tieto misie mal robiť až te... Ty kokot, fakt? Skurva, Carl, super. There's no bridge! There's no bridge! Neposer sa z toho. Ty kokot. Carl, I need a bridge, now! Tako, do piču. Teraz bombu bude chcieť. Using tanks. Carl, grab a bomb and get rid of any tanks that threaten our progress. Ja vy... Ty kokos, toto... Ja túto misiu robím za celý svoj život aspoň štvrtý skurvený krát. A aj tak... To neviem dať normálne. Curse you, Berkeley! Carl, move that barrel! Ja ti drben celý barrel. Barrel do piče. Carl, move that obstruction. Drž ho, bo! Poka to zase dojebem, tak som už... Carl, I'm blocked! Ja viem, drž ho, bo! A ešte sa potrebuje sústrediť. Si myslím. Ja som ta... There's another cursed barrel in the way. Tak ja odpalím tank, odpalím si túto skurvenú hračkárskú helikoptéru a ty chceš ešte, aby som dal z tej... Move it! Carl, Berkeley's blocked me again. A kde? On je asi najebaný. Curse you, Berkeley! Ne, nemohol to prejsť. Fakt to nemohol obehnúť. Ty ko... Skurvený nejaký. To nestiam ani za hovno. A čo chceš teraz? Rýchle, rýchle. Desen. A čo potrebuje teraz? Carl, move that obstruction. To je sen. Carl, I'm blocked. Dobre. Nerd skurvený. There's another cursed barrel in the way. Move it! Carl, Berkeley's blocked me again. To jes? Ne. Ja k tomu nemám čo, fakt čo povedať. To je to isté, aké som hral včera perského pri... Carl, move that barrel! To je to isté, aké som včera po... Ja keď som včera hral perského princa. V 3Dčku... Zrazu to obejde. Zrazu to proste ten kokot obejde. Carl, move that obstruction! Jaká obstruction? To nestíhaš ani za hovno, ty nerd skurvený. Carl, I'm blocked!
Dobre, tá taktika, že hodím naňho barel, nefunguje. To nestíhám, Serus. Keď budem mať chuť na túto skurvenú misiu, tak ju budem hrať, Serus. Aj to nie je moje. To nedám. Nie, on nemôže prejsť proste s tým autom. A keď mu dám preč tie skurvené prekážky, že? Shitskis! Carl, this bandit's nearly had it. Serus, neredí, drbem sa na vás, čau. Berkeley, this is not the end of this. Do you hear me? Však je to kokotná misia, tak prečo by som sa s tým jebal, okej? Okay? Ja to robím taktikou, ako som to spravil minulé. Budem odpaľovať hneď tanky. Ináč by the way vonku 30 stupňov kurva a ventilátor tu bohužiaľ nemám. Ale našťastie tu mám chladené pitie. No, v respektíve čistú vodu, ale voda je proste veľa. Počkaj, kokotko. Zostaň na mieste hlavne. Bombardovacia čata ide na pomoc. Ty vole, to je strašne také... Proste ja rozprávam a... Proste ja iba rozprávam. Hra proste žiadny zvuk, iba vidíte, jak to hrám a proste je to také... Kejmo. Zoberiem ti barela. Choď. A mne je jedno, že Berkeley je oné seknutý. Ty kokos. Zasraní ITčkári. To mi príde jak, čo bývajú niektoré tie kluby vláčikárov. Ako, teraz, sorry, pokiaľ je náhodou nejaký môj fanúšik vláčikári, čo... To pič. Otázka, prečo to kurva pustil? To by ma vážne zaujímalo. Tak. No. Ne, nesmiem dovoliť za žiadnu cenu, aby odpalili zase toho banditu, lebo ty vole, potom to bude trvať 5 hodín zase, kým sa ten debil dokokotí na určité miesto, kde už bol a možno ani tam nie. To je fakt, ako mňa to začína... Jak sa to hovorí? Je ovplyvňovať. Jaj. Uchvátiť. No to nie je to vhodné synonymum, ale hej. Dobre, barelík. Ja sa tam tu pozrieť nejakú hudbu, kurva, niekto nie je také suché. Jak Martin. Nie, že by som sa vyznal v alkohole. Keď som vedel, že barmani nemusia mávať oné so skurvenými shakermi, ako oné dobe, že nerobia s nimi backflipy, tak by som nechodil na takú strednú, ako chodím, ale bol by som barman, čo by ma možno viac bavilo. Ale... OK. Takže teraz potrebujem mostíček. Na čo mi to píšu, keď som to teraz povedal? No aj keď ešte nevymysleli na hlasový záznam, že čo poviem, tak už to automaticky... tie inteligentné počítače alebo notebooky budú až hneď vedieť, kurva. OK. OK. Uh,
Ale taky, že mi to tak krásně vidí. OK. Já jsem tady dopocit nějakou hudbu, lebo ty kokos. Počkej, to bylo sotva, nebo nie? Čo to bo... Kokot. Já riadím zrazu jak nejvá. Kam se to použu, kam se to použu? Sem. Zober to. Zober to. Jo? A teraz bombu, na stopiče, bombu potřebujeme. Ne, zlá základňa, To piče, co mi bude. Pojď, pojď mi. Prosím, v tomto krásném času mám limitě stihněm, Čo to? Ovládať túto... Ja neviem ovládať normálnu helikoptéru. A oni mi dajú misiu, kde mám ovládať maličkú, skurvenú... Ježie... Toto je sen. Toto je fakt. No tak... Ne, toto ne... To je sen. Ne, ty... Toto. No neverím. Rychle. Kurva. Pojď mi. Dávaj. Hlavně to nedojebať. Boom. Hell yeah. Á, kurva. Buchnem. Nevadí, čo potrebujem, Ja skôr, že prečo ide tak napíšobno, že no, keby som stlačil tú skurvenú šípku, tak možno by som išiel dobre. Čo potrebuje? Nehovor mi, že on potrebuje oné. Daj, stačí iba odpratať cestu. Potrhnúť sneh, kurva. Poď, tak bareli, to piču. Poď. Výborne. Poď, dáš to! Prosím. Poď do piče s tými barelmi. Zober to. To je ne. Zober... Jo! Žeby, prosím. Jo! Neverím, ja fakt, kurva, neverím. Jo! Počkej. Carl, you were all a duelist like me could want in a second. Sir, I salute you. Yes! Bože! Ďakujem! To je tak krásne. To je tak krásny pocit. Takže hej, ľudia, toto bola oficiálne posledná časť GTAčka, všetky misie dokončené, aj tie vedľajšie, aj hlavné, čiže rád som strávil s vami túto úžasnú sériu, túto let's play sériu, ktorá bola absolútne úžasná, mala najväčší úspech, čo som ani nečakal, že aj táto stará oldschoolovka, srdcovka podľa mňa, skoro každého hráča bude proste taká úžasná odozva a ešte na mojom kanále normálne
nostalgická slzička, dojatie. Ďakujem vám. Jo. Úplne. Ďakujem. Ako fakt to je, že ešte na GTAčku budem robiť nejaké veci, ako nemyslím tým ako autoškola a podobne. Piče. Nemyslím ako že autoškola alebo podobné veci. Ale nejaké bonusy, čo budem chcieť spraviť, možno bude aj multiplayer, ale ďakujem vám. Takže Ninja Super sa mi lúči a Serus.